Vy jste e, dostala šanci po invazi e, z přátelených v uvozovkách vojsk k emigraci. Říkám to dobře? Ano. Ano. A teď mi řeknete jenom, vy to máte v rodině pravděpodobně, že odmítáte tyhle nabídky, protože tatínek ji taky dostal a vy jste, a taky odmítl, vy jste ji taky odmítl, takže jenom bych chtěla vědět, je to jenom v tom jazyku nebo v té lásce, řekněme, k té zemi, že se takhle, jak se hezky česky říkáš, prájcnete a řeknete ne? No, ja som si povedala, presne si pamätám na tú myšlienku, ktorá mi skrsla v hlave že ja nemôžem odísť, lebo ja som zvedavá, ako to tu dopadne. Tu byste to by ste sa dozvedela aj odpadla. <laughs> nie, nie, asi sme nejako, aj otec a ja, a asi aj mama, uh, Citovo založený, samozrejme, ja som vtedy ešte netušila, že budeme rečka, no otec ani nechcel emigrovať, tam to musím dať na pravú mieru, že on po tej premiére a po Oscarovi dostal ponuku z, z Ameriky na film a to bol krásny film, ja som ho aj videla, a srdce je osamelý lovec a to je podľa románu. No a uh, on si tak povedal, ako aj, aj píše v jeho knižke rozhovorov, že no, vedel som, že ma nepustia a emigrovať som nechcel. Ja, ja tomu samozrejme rozumím, jenom si říkám, co zatím bylo, protože je spousta lidí, kteří sa nakoniec rozhodli neemigrovať a zústať tady, ale mám pocit, že měli momenty, kdy ho litovali. Ano. Vy taky? Tak samozrejme, boli to momenty, ale, ale e, samozrejme, z, bola som mladá, potom som išla na školu. Čiže napriek šialeným pomerom, teda tej normalizácii, normalizácii ktorú sme pocitili na vlastnej koži, my študenti herectva, teda nesmierne, tak viete, človek je ale mladý, plný energie, plných síl a nakoniec spoločne, e, spoločne sa proti niečomu vymedzujete. A potom boli aj také samozrejme také príležitosti, však nemohli sme hrať západnú dramatiku, ale vždycky sme si našli v tých, v tých inscenáciách proste mm, možnosť, mm. ako a diváci to brali, mm, ako mm. medzi riadkami ako medzi riadkami vysloviť nejaký protest alebo svoju pravdu. Nakoniec po revolúcii nám to trošku aj chýbalo. Ale pamätám si na jednu inscenáciu, ktorú som v Národnom divadle, kam som bola angažovaná v roku 1988, v minulom storočí, tak sme hrali fantastickú uh, sovietskú hru Samovrach uh, od Nikola Erdmana, ktorý napísal myslím dve hry a potom a boli veľmi kritické a tá hra uh, respektíve tá inscenácia ne, nezostarla a, ne, uh, a nestratila nič na aktuálnosti, aj keď sme ju ešte uh, pár rokov hrali po Nežnej revolúcii. A pretože je to výborná hra. A znova hm, hm, bolo čo kritizovať a znova... Tak no. to je stejné, ako když sa podívam dneska na vašeho pana Tatinka obchod na Korze, tak je to stále aktuální Absolutne, hra. Absolutne, bohužiaľ. Bohužiaľ. tým Tím víc na Slovensku, to no, bych chci říct. No, na Slovensku bez osporu. Tak v táhle souvislosti mě to nedá. Samozřejmě udělejte prosím krátký komentář k tomu, jak se díváte na politickou situaci právě u vás. No, ja sa teším veľmi z toho, že naša vláda sa ne, ne, nehodlá koketovať s myšlienkou, že vystúpi z Európskej únie ani z to, čo som, čomu som veľmi rada. Samozrejme, v, parlament, v parlamente máme veľmi extremistickú stranu, ale aby som zasa povedala niečo optimistické, máme skvelého pána prezidenta slušného človeka Andrea Kisku a e, máme taktiež veľmi dobre dopadli u nás komunálne voľby. Celostátní... Extrémisti nevyhrali. Áno, ale ty celostátní předtím, a teď mluvím o roce 2016, ano. tak e, tam byl pán Kotleba veľkým překvapením, že ne pro všechny tedy pozitívním. Máte... Ale ja, ja dúfam, že ľudia sa poučili. A čím už sa mohli poučiť? No tým, že tam boli také excesy, ako možno, že v českom prostredí to nie je známe, ale novinári, vy novinári to určite viete, že oni organizovali, a to bolo protiprávne, hliadky vo vlakoch napríklad že proste, A čo tam hlídali? A hlídali tam, aby e, skutočným Slovákom a bielým občanom, a, aby ich nikto neobťažoval, zameriavali sa na Rómov. No proste neskutočné, škandalózne. Potom tento pán Župan, lebo sa stal Župan, je vo vašom českom prostredí, to je vlastne hejtman. Áno. No, predseda spravo, samozprávneho kraja. Už našťastie nie je Marian Kotleba, to je teda, predseda strany tejto uh, extrémistickej, tak dokonca uh, v rámci nejakého výročia tam uh, hral v Banskej Bystrici, kde sídli ta župa, tak hrali vynikajúce predstavenie, kde bolo ale v rámci, e, ako od autora napísané, a bolo to tam na mieste, nejaké vulgárne výrazy, on to predstavňuje, venie zastavil a nedovolil tomuto súboru dohrať. Čiže vlastne zakazoval divadlo ďalej. E, vynikajúce e, babkové divadlo na rast cestí sa volá Pánskej Bystrici nedal mu dotáciu. Čiže proste robil takéto veci proti kultúre, proti občanom jenom svojho kraja. Jenom jak, jak vybírá ten človek tie veci, ktoré nepodpoří? No tak e, niečo, čo ja neviem, ja neviem, či si vymyslel nejakú nálepku, že je to proti. No tam si vymyslel, treba pri tom zákaze toho predstavenia, že, že vlastne je to, že, že to sú vulgárnosti a že to proste nie je. Zkrátka prejavil sa mocenský, diktátorský, ale vlastne veľmi hlúpo.